Tou témou, ktorá dneska bola vybraná ako modlitba pohybom, tancom a vlajkami. Budeme teda celý čas hovoriť o modlitbe alebo o forme modlitby. Takže keď niekoho uvidíte, že sa pri modlitbe hýbe alebo vlajkuje, nie je to divadelné predstavenie, ale ani preto, aby to dobre vyzeralo, ale je to jeho forma modlitby. A je pravda, že v katolíckej cirkvi nie je veľmi rozšírená, alebo je možno niekedy nepochopená. Tak jej teraz venujeme nejaký priestor, aby sme si jej vymedzili nejaké to správne miesto. Výnimočne nezačnem Božím slovom, ale začnem teda učením katolíckej cirkvi, z katechizmu katolíckej cirkvi. A to z jedného prostého dôvodu, aby sme si to ujasnili, alebo tak ujednotili sa v tom, že modlitba tancom a vlajkami nie je nejaký úlet charizmatikov alebo letničnej cirkvi alebo nejaké svojvoľné vykladanie písma, ale že je to niečo, čo je pevne ukotvené a má oporu v učení samotnej cirkvi. Dobre? Takže budeme čítať z katechizmu katolíckej cirkvi články 2699 až 2703. 2699. Celé to pojednáva o modlitbe. Možno. Až 2703. Tak. Pán vedie každého človeka cestami a spôsobmi, aké sa mu páčia. Aj každý veriaci mu odpovedá podľa rozhodnutia svojho srdca a osobnými prejavmi svojej modlitby. Formulácia osobnými prejavmi svojej modlitby je úplne úžasná, tam schováte úplne všetko. Od naučených modlitieb po tanec vlajkami, šofarom a čím chcete. Ale má to jednu podmienku. Spoločnú základnú črtu, a to sústredenosť srdca. Starostlivé zachovávanie Božieho slova a bedlivé zotrvávanie v Božej prítomnosti. My by sme to možno formulovali ako vedenie Duchom Svätým, ale blízkosť Božiemu srdcu môže nás viesť do najrozmanitejších osobitných prejavov našej modlitby. Naša modlitba je natoľko vnútorná, nakoľko si uvedomujeme prítomnosť toho, ku komu v modlitbe hovoríme. Potreba zapojiť do vnútornej modlitby aj zmysly zodpovedá požiadavke našej ľudskej prírodzenosti. Sme telo a duch, a teda pociťujeme potrebu prejaviť svoje city aj navonok. Máme sa modliť celou svojou bytosťou, aby sme dali svojej modlitbe čo najväčšiu možnú silu. Neviem, čo si predstavíte pod pojmom celou svojou bytosťou. Znamená, že celá bunka môjho tela sa má zapojiť do modlitby k môjmu otcovi. Určite to nie je to, že pri každej modlitbe budem sedieť na tej stoličke v rovnakej polohe. Celou svojou bytosťou. A táto potreba zodpoveda aj Božej požiadavke. Boh hľadá ctiteľov v duchu a pravde, a teda živú modlitbu, ktorá vystupuje z hlbín duše. Chce aj vonkajší prejav, ktorý zapája telo do vnútornej modlitby. Lebo vonkajší prejav mu vzdáva dokonalú úctu všetkého toho, na čo má právo. Boh túži, aby po vonkajšom prejave, ktorý zapája telo do našej vnútornej modlitby. Lebo vonkajší prejav mu zdáva dokonalú úctu všetkého toho, na čo má nárok. Rozumieme, prečo Boh túži a Boh nás povoláva do toho, aby sme zapojili naše telá do našej vnútornej modlitby. Keď to zhrnieme, alfom a omegou je vnútorná modlitba. Ten čas, najintimnejší čas s Bohom v našom vnútri, ale túži potom, aby sme mu prejavili naše city a emócie, aby sme zapojili naozaj aj celé naše tela do toho rozhovoru s ním. Uvediem príklad. Ako by ste chápali to, keď by ste niekomu dali darček a on by vám povedal, že sa z neho strašne teší, ale povedal by to nejako schúlený v kúte s tichým, monotónnym hlasom, pomaly v depresii, ako asi by ste mu neuverili. Že? Alebo aký by bol vzťah v manželstve alebo so svojimi deťmi, keď by neprejavovali žiadne emócie ani pocity. Žiaden krík, žiaden pláč, žiadne záchvaty smiechu, nič proste.
Bol by to normálny zdravý vzťah pre vás? Asi by nebol. Minimálne by bolo niečo proste v neporiadku. A ja si myslím, že úplne rovnako tak sa na nás díva náš Otec. Keď túži potom, aby mu jeho deti prejavovali svoje emócie a svoje pocity pri modlitbe, aby to, čo konajú, odpovedalo tomu, čo hovoria a vyznávajú ústami. Pretože v opačnom prípade si rozporujeme. A Boh sám túži po pravde v našom živote, po jednote ducha, duše aj tela. A túto modlitbu pohybom, tancom môžeme rozdeliť ako každú inú modlitbu, proste na osobnú, modlitbu príhovor, modlitbu chvál, prorockú, strážcovskú, akúkoľvek. Trošku si to načrtneme, nedá sa to poňať úplne vyčerpávajúco. Ale osobná modlitba vychádza napríklad z toho, ako Pavol píše v 1. liste Korinťanom 6. kapitole. A neviete, že vaše telo je chrámom Ducha Svätého, ktorý je vo vás, ktorého máte od Boha, a že nepatríte sebe. Naše telo. Nehovorí o našej mysli, o srdci, o bytosti všeobecne. Hovorí o našom tele. Vaše telo je to miesto, ktoré som si ja vyvolil a vybral, aby som tam neustále prebýval. Ako svätyňu svätých v Starom zákone. Miesto najhlbšieho, najbližšieho stretnutia s Otcom. Určené na jeho chválu, uctievanie, česť a slávu. A my máme neustále prístup do tejto svätyne svätých. My žijeme neustále v tomto vzťahu. Otec je neustále prítomný v našom tele, kde si urobil chrám skrze Ducha Svätého. Takže ak toto pochopíme a príjmeme, lepšie tak príjmeme tú samotnú podstatu, prečo zapájať telo do našej vnútornej modlitby. To sú chvíle, proste, keď z hĺbky duše vylievame svoje srdce pred Otcom. Keď zažijeme to, ako pri modlitbe stojí pred nami Ježiš a volá nás do tanca. Alebo keď ste zažili to, ako sa za vás modlí niekto iba pohybom alebo vlajkami bez slov. Proste ten pohyb ducha, kedy tam Boh koná, kedy sa niečo mení, kedy zažívate proste stretnutie s Otcom iným spôsobom, z inej perspektívy, na novo. A to je to aj, k čomu nás volá Izaiáš 43. Hľa, ja robím čosi nové, teraz to klíči, nebadáte to. My sme neustále pozývaní do nových vecí a náš vonkajší prejav vnútornej modlitby je iba odpoveďou na tú Božiu lásku. Čím viac poznávame Božiu dobrotu a Božiu lásku, tým sa mení naša vnútorná modlitba a tým sa mení aj ten vonkajší prejav. A my sme neustále pozývaní do toho nového, čo teraz klíči. A každý postoj nášho tela niečo vyjadruje. Keď sedíme, vyjadrujeme tým, že počúvame. Keď stojíme, vzdávame úctu alebo našu pripravenosť vykročiť. Keď kľačíme, vyjadrujeme poklonu. Keď dvíhame ruky proste vyjadrujeme, že prosíme alebo sa odovzdávame Bohu a vzdávame sa našich plánov. Každý postoj nášho tela niečo vyjadruje v duchovnom svete. A ono je to aj také trošku prorocké, pretože pohyb znamená zmenu. A teda je to takým fyzickým vyjadrením toho, čo sa deje v tom vnútornom svete. Moja vnútorná modlitba mení niečo v duchovnom svete, vytvára pohyb v duchovnom svete. Je to iba odraz toho, čo sa deje v duchovnom svete návonok. Ak by sme sa teraz pozreli na túto modlitbu ako modlitbu chvál, tak Pavol v tom 1. liste Korinťanom 6.20, to je hneď ďalší verš za týmto, píše: Draho ste boli kúpení, oslavujte teda Boha vo svojom tele. Draho ste boli kúpení. Ježišova smrť a z mŕtvych stane, jeho vykúpenie našich životov je dostatočne dobrým dôvodom na to, aby sme ho chválili nie v mysli, srdci, ale vo svojom tele. Nie len v mysli, srdci, ale vo svojom tele. To znamená, že každý deň máme dôvod na oslavu, pretože každý deň pre nás platí, že Ježiš zaplatil výkupné za nás. Každý deň sa z toho môžeme tešiť. A vo svojom tele znamená určite slovami, skutkami, všetko, čo sa týka tela, to, ako sa obliekame, ale tanec pri radostnej chvále a oslave Boha, z toho nemôžeme proste vytrhnúť. Pavol sa odvoláva na tú bežnú prax, ktorá sa diala v Izraeli. Že oni mali, a ešte stále majú,
to telo zapojené do tej vnútornej modlitby. Napríklad tu čítame Žalm 149.3. Nech oslavujú jeho meno tancom, nech mu hrajú na bubne a na citare. 154. Chváľte ho bubnom a tancom, chváľte ho lírou a flautou. Žalm 30. Môj nárek si obrátil na tanec. 2. Samuelova, 6. kapitola. Poznáte ten príbeh, ako Dávid tancuje pred archou zmluvy, ktorú prenášajú. Ale ten 5. verš znie trošku inak. Dávid a celý Izrael tancovali z celej sily pred pánom pri piesniach za sprievodu citár, hárov, bubienkov, zvončekov a cymbalov. Dávid a celý Izrael. Dobre, nebolo to úplne od nemluvňaťa. Chce tým písmo povedať, že drvivá väčšina ľudí, ktorá bola účastná toho prenosu tej archy, tancovali z celej sily pred pánom. To bola proste bežná prax. Ja som to zažila, keď sme boli v Izraeli 2017. Boli sme tam v čase toho ich najväčšieho sviatku, Jom Kippur, deň zmierenia. A boli sme na chvíľu v tej ich najväčšej hlavnej synagóge v Jeruzaleme. A tam bohoslúžby začínajú o 6 ráno, končia o 10 večer. My sme tam boli asi pol hodinu. A ženy sú vlastne na poschodí, aspoň majú lepší výhľad, čo sa deje tam dolu, čo robia tí muži. A v jeden moment oni začali spievať tú ich hlavnú duchovnú pieseň, to Šema Izrael, počuj Izrael, náš pán jediný. A tam sa začalo deť niečo ako fantastické. Tam uprostred bola Tóra a tí muži od chlapca po deduška s bakuľkou sa dali do kruhu okolo tej Tóry a začali proste tancovať ten ich kolotanec. A ja som si tam vtedy tak viac uvedomila to, ako oni stále majú prepojené to telo s tou ich vnútornou modlitbou. A to ma tak napadlo, že ako by to vyzeralo u nás na Veľkú noc, obrady vzkriesenia, aleluja, Ježiš je živý, keby celý kostol začal tancovať od radosti. A možno sa k tomu dostaneme. Takže môžeme prejsť k tej prorockej modlitbe, ako sme si povedali, že každý pohyb vlastne je prorockým zjavením toho, že naša modlitba niečo mení v duchovnom svete. A v Biblii máme napríklad príklad Exodus 15. kapitola, kedy Izraeliti prejdú tým červeným morom a Egypťania tam pomrú. A píše sa, že Áronová sestra prorokyňa Mária vzala do rúk bubienok a vlajky. Vzala do rúk bubienok a všetky ženy išli za ňou s bubienkami a tancom. A Mária im predspevovala. Táto pasáž sa označuje ako prorocký text z toho dôvodu, že Mária rozpoznala dôležitosť chvíle a chváliť Pána za to, aký je, čo urobil. A viedla v tom ďalšie ženy, ktoré sa stali súčasťou toho prorockého aktu vzdávania chvály. A ja som zažila takých prorockých momentov niekoľko za tú službu. Ja si pamätám, ako sme raz na jednom workshope nás rozdelili na nejaké skupinky a naša skupinka, a každá skupinka mala proste vytvoriť nejaký prorocký tanec pre lektora, ktorý tam bol. A to bol človek, ktorý tam bol prvýkrát a my sme ho nepoznali, takže pustili nejakú hudbu, my sme tam nacvičili nejaký taneček, proste nikto nevedel, mali sme na to asi 5 minút. A my sme skončili a ja som pozerala na tú lektorku. Ona sedela na lavičke celá v slzách, proste splakaná a my sme nechápali, čo sa deje. A ona nám potom začala vysvetľovať ten svoj príbeh, že vlastne vedie nejakú skupinku na základnej škole, deti na základnej škole, ktoré vedie k modlitbe tancom. A bol to niekde v Poprade. A že proste v priebehu roku sa tam ako vymenili tie riaditeľky a už tá nebola tomu naklonená a ona mala proste veľmi jej ležali na srdci tí deti. A cez ten náš tanec ju Boh tak upokojil alebo utvrdil v tom, že má to v rukách, že on sa o to postará, že sa nad tým nemusí trápiť. A bolo to pre ňu tak silné, že proste plakala tam asi 10 minút a my sme nemali tušenia, čo sa deje. Proste.
Alebo na inom stretnutí modlitebnom hrala pieseň, bolo nás tam asi 30 ľudí a mali sme sa postupne pridávať, kto čo ako vnímal. A na konci tej piesne proste tá lektorka sa na nás pozrela a dala nám výklad. Proste práve ste znázornili jeden z atribútov Boha, proste, ktorý v tú chvíľu nám chcel nejako Boh pripomenúť alebo nám chcel vyjadriť. Alebo inokedy sme kúpali duchovné studne, že proste bez toho, aby sa ktokoľvek s kýmkoľvek nejako dohadoval, čo sa bude robiť, postupne nás Duch Svätý viedol, aby sme sa pridávali a sformovali sme zase nejaký obraz, ktorý duchovne ale vyjadroval, že sme prehlasovali Božie veci do našich národov, do našich spoločenstiev, do našich farností. A takto Boh koná aj dnes. Proste to je taký prorocký rozmer toho, keď my ani nevieme, čo Boh robí alebo čo koná, ale s dôverou proste vstupujeme do tejto modlitby, že On vie, čo robí. Mne to veľmi pripomína modlitbu v jazykoch. Akože niekedy mi Boh dá výklad a viem, čo sa modlím, a niekedy mi nedá, ale proste aj tak sa modlím v dôvere, že Duch Svätý vie, čo je teraz potrebné sa modliť v duchovnom svete. A tak nejak podobne funguje aj táto modlitba bez slov. A ja vás chcem veľmi pozvať, aby ste začali vstupovať do tejto modlitby. Ak ste to doteraz nerobili, alebo len tak okrajovo. Pretože každé samotné gesto mení duchovnú atmosféru a mení niečo v duchovnom svete. Poznáte ten príbeh ten príbeh Mojžiša, keď Izrael bojoval proti Amálekovi, kedy proste Mojžiš iba s zdvihnutými rukami, keď mal Mojžiš zdvihnuté ruky, tak vyhrával Izrael. Keď ich spustil, vyhrával Amálek. A tak mu tam tie ruky podopierali až do západu slnka a nakoniec Jozua porazil Amáleka a jeho ľud ostrý meča. Exodus 17. Jediné zdvihnuté ruky sa postavili na stráž za svoj ľud, na príhovor zaň. Jediné zdvihnuté ruky aj v našej modlitbe alebo v našom duchovnom zápase môžu priniesť víťazstvo niekedy viac ako hodiny modlitieb. Gestá v Božom mene majú moc v duchovnom svete. A ja vás toto veľmi pozývam, aby ste to skúsili, aby ste to zažili. A to bola strážcovská modlitba. Ak to teraz niekto takto nemá, to neznamená, že má do toho na silu vstupovať. To by nebolo správne ani pod vedením ducha. Je to skôr taký indikátor toho, že v tom vzťahu s Bohom možno nie je niečo úplne v poriadku, alebo ešte sú tam nejaký priestor k zlepšeniu. Z mojej skúsenosti takéto modlitba telom alebo tancom prejaví alebo odhalí viac alebo intenzívnejšie, že je niekde duchovný problém. Ja si pamätám moje začiatky 14 rokov dozadu, kedy chodila som na jeden workshop raz za mesiac, jeden víkend. Boli víkendy, kedy som tam ani nedošla. Boli víkendy, kedy som tam síce došla, ale nešla som na ten workshop. Ja som niekde úplne inde, čo mi nič nedalo. Lebo vedela som, že mám byť na tých tancoch. Ale ten protitlak bol tak silný, že som ho nevedela prekonať. Alebo sme boli na celosvetovom stretnutí v Jeruzaleme. Tam bola 100 ľudí v obrovskej hale a začala hrať hudba a všetci začali nejako hýbať, nejako modliť. A ja som tam stála uprostred haly a plakala. Pretože som sa cítila tak nehodná Božej lásky. Pretože bolo v mojej mysli a v mojom srdci toľko klamstiev, toľko takých zviazaní, ktoré najprv Boh musel rozmotať. Nie je to ľahké vstúpiť. Je to naozaj duchovný boj. A ja ho zažívam aj teraz, koľkokrát proste vnímam nejaký protitlak, ale teraz už je to skôr pre mňa taký indikátor, že nie, že zlý sa o niečo pokúša. Ale pointa je, aby ak niečo takéto zistíme a odhalíme v našom živote, aby sme okolo toho neprešli. Ja vás prosím, jednajte s tým. Pýtajte sa Pána, čo je za tým, v čom je problém.
kde je tá diera v mojom duchovnom plote, cez ktorú sa dostáva ten zlý. Aby sa tieto veci mohli v mene Ježiš oslobodzovať, uzdravovať, premieňať. Aby sme naozaj stáli tam, kde nás chce mať Pán. Pretože táto modlitba naozaj prináša slobodu, prináša oslobodenie, prináša uzdravenie, prináša stretnutie s Pánom. Pre toho človeka, ktorý sa takto modlí, ale aj pre tých, ktorí sa na ňo dívajú častokrát. Prejav mojej modlitby povzbuduje vieru ľudí okolo. A já bych teraz chcela pozvat Renátku. Tak já jsem se k tomuto druhu modlitby dostala teprve nedávno. A do té doby jsem byla úplně jakoby odmítač, zvedání rukou, vlajkování. Prostě tohle nebylo vůbec pro mě. Byla to silná exotika, do které já teda fakt jako ne. Jo. A já jsem řešila v jednom mezilidském vztahu takové těžkosti a mi to poměrně dost vadilo, co se v tom vztahu dělo. A já jsem jednou tady při chválách prostě chválila Pána a odezdávala jsem ten vztah Hospodinu skrze ty chvály. A já jsem se viděla při těch chválách, jak já už prostě říkám Pánu, to je už jedině uctím tím tancem, už tě tak v tom chválím, i když je to těžké, já tě chválím, já tě vyvyšuju, ale já už tě fakt jedině před tebou začnu tančit, protože já už nevím, jak víc já bych tě do toho vztahu prostě ještě vyvýšila, aby si byl nad tím a aby mě to nelámalo. A ve chvíli, kdy já jsem to říkala, tak ty chvály skončily a tady Adelka začala říkat, že bude nějaký kurz, nebo kdy budeme uctívat Pána modlitbama, chválama, tancem, vlajkama. A já jsem najednou vnímala, aha, já jsem to teď řekla tomu Bohu, jako v těch chválách, a mě tam už zve, jo? Tak já jsem to tak přijala a vlastně jsem pochopila, že mi tam Bůh zve, ale že teda budu muset zvednout ty vlajky. Ale šla jsem do toho a ten Pán mě tam opravdu pozval a to, co nás Adelka učila, se mě hluboce dotýkalo a já jsem nějak tak v rodině nechala odsloužit mši za určité vnitřní uzdravení a za takové věci. A druhý den po té mši já jsem vnímala hluboký takový duchovní útok. Já jsem se s ním vzbudila a vnímala jsem, kdyby kolem mě prostě někdo polil prostě něco jedem, že kolem mě nic neporost, a mě to tak zaplavilo. A já jsem si vzpomněla na Adelku, že mám začít jakoby to, co nás učí, a já jsem začala Pána chválit prostě tělem. Ráno jsem prostě začala, zapla jsem si chvály a začala jsem prostě tím tělem vyjadřovat v té modlitbě, co si v těch chválách zpívalo, to, co já cítím tady v té situaci, v tom duchovním boji, který jsem prožívala. A najednou jsem měla pocit, jak když se modlím tím tancem a že před mnou stojí Ježíš a že vlastně skrze něho ke mně nic zlého nemůže proniknout. Že vlastně on je ten štít i v tom zlém, když ďábel na mě takhle zaútočí. A že ta modlitba tancem i tělem má obrovskou sílu. Tak to je jedno takové silné svědectví, že je to velká zbraň v duchovním boji. A další věc, Adelka nám jednou zadala, abychom se modlili tělem, žálm, první část, žálmu 139. Tak já jsem to udělala a v tom žálmu se psalo, že Hospodine, zkoumáš mě a znáš mě, víš o mě, ať ležím nebo vstanu. A vzal mi za úkol uvědomit si, že když vstávám, že je se mnou Pán, a i když ležím. Tak já jsem vstala, uvědomila jsem si, že je se mnou Pán a šla jsem si lehnout do postele, kde normálně spím, do prvního patra. Když jsem si do té postele lehla, jsem si představila, že o mě ví, a najednou Bůh začal promlouvat skrze to gesto, že si lehnu, tak ke mně začal promlouvat do nějaké životní situace, kterou jsem jako dítě prožila, a začal mi říkat, že tě přesně v téhle situaci viděl, když jsi prožívala tohle, ale jsem se ho na to ani neptala. Jenom skrze to gesto, které jsem udělala, že jsem si do té postele lehla, tak Bůh ke mně začal tímhle způsobem promlouvat. Já jsem to vůbec nečekala, ale bylo to strašně příjemné. A vlastně mi Bůh připomněl něco, na co jsem ani nemyslela, ale že mě v té situaci viděl. Tak to byla další taková věc. A potom velmi silná je ta modlitba, třeba gesty, když se nad někým modlíme přímluvnou modlitbu. Mně se někdy stalo, že když jsem se nad někým modlila, jako třeba vlajkou nebo gesty,
za to, aby mu Bůh hojně žehnal, tak ten člověk na sebe pocítil, jakoby, jak na něho dopadá déšť. Tak to bylo takové další svědectví. Myslím si, že ta modlitba je hodně plodná, já jsem v ní chvíli, ale i skrze tady ty krátké chvíle, ve které já jsem, tak ten Bůh velmi silně jako mluví. Takže to je takové moje zatím krátké svědectví. Dobre, poďme na vlajky. Vlajky. Viete, že Boh má, v Biblii sa píše, že Boh má niekoľko mien, niekoľko desiatok rôznych mien. Vedeli by sme tu aspoň pár z nich povedať, skúste. Jahve? Rafa, áno. Áno, ďalej. Aj ďalšie rady, nielen prvé. Poďte. Áno, Elroy. Pán je môj pastier, Pán je moja záštita, Pán je moje útočište a tak ďalej, jo? Vieme o tom, jo? Píše sa to v Biblii. Dobre. A rovnako tak sa píše v Biblii v Exode 17. kapitola 15. verš Jahve Nisi. A to znamená, Pán je moja zástava. Zástava je vlastne symbol jedného z Božích mien. Je to vo verši, je to ten príbeh, keď Jozue bojuje proti tomu Amálekovi a Mojžiš zdvihnuté ruky. A na záver je verš, na to Mojžiš postavil oltár a nazval ho Pán je moja zástava. Jahve Nisi. A my vieme, že, alebo poznáme, že používame nejaké predmety pri modlitbe alebo liturgii. Používame napríklad sviečku, ktorá nám symbolizuje čo? Krista, svetlo sveta, proste, že Božie slovo je pochodeň na mojich chodníkoch, ako píše žalmista. Máme napríklad sošku baránka na Veľkú noc, ktorá nám symbolizuje, že Ježiš Kristus je Boží baránok, ktorý sa raz navždy obetoval, aby nás vykúpil z našich hriechov. Že otec biskup nosí berlu, ktorá proste symbolizuje to, že on je pastier a Boh mu dáva stádo, aby sa o ňu staral. A takisto je proste vlajka. Je to jeden zo symbolov, ktoré nám majú pomáhať pri modlitbe, alebo ktoré nám symbolizujú niečo a hovoria niečo o duchovnom svete. A tak skúsme sa zamyslieť, že čo vlastne symbolizuje tá zástava. My sme si povedali, že jednak je to už samotné Božie meno, vyjadruje Božiu prítomnosť. Božia prítomnosť tu a teraz na tomto mieste. Už len to, že v modlitbe v Božom mene zdvihnem zástavu. Vlajka je vyjadrením identity národa. Každá krajina má svoju zástavu. Je to príslušnosť človeka k danému národu. Tak? Napríklad v Númeri 2.2 Boh hovorí, Izraeliti budú táboriť pri odznakoch otcovských rodín, každý pod svojou zástavou. Alebo Númeri 10.14, prvá sa pohla zástava tábora, keď putovali Izraeliti po púšti. Zástava je proste vyjadrením proste patričnosti alebo príslušnosti k danému národu, k danej rodine. Ja patrím do Božej rodiny. Boh je môj otec. Ja kráčam a stojím v jeho autorite. A on rozhoduje o tom, kto som a čo sa bude diať v mojom živote. On má autoritu nad mojím životom. To sú všetko veci, ktoré sa týkajú identity, našej identity proste. A že on si ma vril do dlani, moje múry má stále pred sebou. A akú ja mám identitu, vlastne ja iba odrážam tú Božiu identitu. A čím viac si uvedomujem svoju identitu, je o tom, čím viac poznám a som zžitá s tou identitou nebeského Otca. My iba odrážame proste jeho identitu, to, aký je. A tá naša vnútorná modlitba je tým silnejšia, čím viac poznáme svojho Otca. A tým viac poznáme nášho Otca, čím viac času s ním trávime. A nielen pri osobnej modlitbe alebo pri osobnom zjavení, ale s ním samotným, aj napríklad cez samotné Božie slovo. Biblia hovorí, že Kristus je slovo. A to znamená, ja vás tak povzbudzujem do toho, aby sme viac času trávili nad Božím slovom.
pretože osobné zjavenie je veľmi dôležité a má svoje pevné miesto v duchovnom živote. Ale žiadne osobné zjavenie neprinesie nič nové, čo by už nebolo spísané v Božom slove. Tam nachádzam to, kým som Ježišovi Kristovi. Tam nachádzam základ a pramene svojej identity. Tam nachádzam to Božie nasmerovanie, ten základ Božieho nasmerovania pre môj život. A my, či chceme alebo nechceme, potrebujeme hĺbšie vrastať a zžívať sa s tou Božou identitou aj na základe Božieho slova, to, čo hovorí. To je téma na ďalšiu prednášku. Pôjdeme ďalej. Ďalší význam. Vlajka ako symbol ohraničenia územia. Viete, že na každom hraničnom prechode je proste nejaká budova a na nej visí proste vlajka. Vlajka ohraničuje. Vlajka vlastne určuje to, že teraz od tejto čiary začínajú platiť zákony iného štátu. V duchovnom svete to znamená, ak ja stýčim vlajku v Božom mene, prehlasujem tým, že tu na tomto mieste platia zákony Božieho kráľovstva. A Izaiáš 62:10 nás vyzýva k tomu. Prejdite cez brány, chystajte cestu pre ľud, rovnajte chodník, vyzbierajte skaly, vstýčte zástavu k národom. On nás vyzýva k tomu, aby sme vstýčili zástavu nad našim národom, aby sme prehlasovali, že toto územie patrí nášmu Bohu, že On je kráľ a jemu dávame autoritu nad našim národom. Izaiáš nás vyzýva prehlasovať Božie veci do našho národa. A vlajka bola aj takým komunikačným nástrojom vo vojne. Vlastne vlajkonosič bol v tesnej blízkosti kráľa. Kam sa pohol kráľ, tam sa hýbala vlajka. Vlastne ukazoval to, kadiaľ sa vedie ten boj. A takisto bol symbolom víťazstva. Pretože kým bol kráľ nažive, tak bola vlajka vstýčená. A čo to znamená pre náš duchovný život? My na to máme ešte nejaké odkazy z písma. Áno, Žalm 74:4. Tí, čo ťa nenávidia, ričia uprostred tvojho miesta svätého, vstýčujú zástavy na znak víťazstva. Alebo Jeremiáš 51. Zdvihnite zástavu proti múrom Bábela. Proste my prehlasujeme, že náš kráľ je živý kráľ. A my prehlasujeme to, že to jeho víťazstvo tu teraz na tomto mieste, v našom živote, v našom spoločenstve, farnosti, diecézy, národe. A čo sa týka komunikačného nástroja, ja by som spomenula numery 10-14. To je tá časť, keď putujú Izraeliti po púšti. A píše sa tam, že prvá sa pohla zástava tábora Júdových synov. A slovo Júda znamená chvála. Čo nám tým chce, Boh nám tým vlastne ukazuje smer, akým sa máme hýbať v našom duchovnom živote. Prvá sa pohla chvála. Prvá v našom duchovnom boji sa pohne chvála. Prvá v našom rozhodovaní sa pohne chvála. Prvá v našom živote sa pohne chvála. Prvá je čokoľvek, do čohokoľvek vstúpime, sa má pohnúť chvála. A prečo? Rimánom 1:21. Hoci Boha poznali, neoslavovali ho ako Boha, ani mu nevzdávali vďaky, ale stratili sa vo svojich myšlienkach a ich nerozumné srdce sa zatemnilo. Viete, chvála obchádza rozum. Ona ide priamo do srdca, jedná s pocitmi a emóciami. Svätý Pavol píše, že ak sa z nášho života vytratí patričná chvála, patričná úcta, patričná vďačnosť nášmu Bohu, my sa stratíme vo svojich myšlienkach a zatemní sa naše srdce. My tú vieru tak prefilozofujeme, tak prešpekulujeme, tak rozumom uchopíme a všetko si obkecáme, ale nestretneme sa so živým Kristom. A nebude nám horieť srdce, keď k nám bude hovoriť. To je jedným z nasmerovaní, čo nám ukazuje numery 10-14. Prvá sa pohla chvála. Ale viac o chvále o týždeň, by bolo na ďalšiu prednášku. Dobre, každá farba vlajky má svoj význam. A už to samotné niečo deklaruje. To si asi dáme dokopy. Čo myslíte, čo deklaruje zlatá farba? Áno, Božiu slávu, Božiu podstatu, svetosť. Super. Strieborná je spasenie, vykúpenie, meč Ducha Svätého. Biela.
čistota, Kristova nevesta, červená. Krev Kristova, vykúpenie, ružová, to je tá Božia láska, láskavosť, súcit, áno. A modrá. Voda, Duch Svätý, rieka živej vody, super, zelená. Život, rast, super, oranžová, žltá. Oheň Ducha Svätého, výborne, purpurová. Kto nosil purpurové rucha? Králi, áno, Božie kráľovstvo, Boží majestát. Bronzová súd, hnedá pokora, ľútosť, čierna, hriech. OK, blížime sa k záveru. Vlajka je teda mocná zbraň v našich rukách. A my by sme sa ju mali naučiť používať. A vlajka, to slovo hebrejské sa prekladá niekedy ako znamenie. A ten ďalší krok je uvedomiť si, že my, naše tela sú povolané do toho, aby boli znamením Božej prítomnosti. Odrazom, živým odrazom Božej prítomnosti tu a teraz na tomto mieste. Je jedna taká malá poznámka k tomu, že my sme tiež povolaní k tomu byť poslušní. A ako som vravela, v katolíckej cirkvi táto forma modlitby nie je úplne rozšírená. Myslím si, že má to svoj dôvod, že proste ten zlý vie, prečo a čo robí. A tak aj my sme pod autoritou. Takže ak nejaký kňaz alebo biskup nie je naklonený tejto forme modlitby, tak to budeme rešpektovať. Tak sa nebudem modliť touto formou modlitby na verejnosti a budem sa modliť inou formou. Ale môžem sa túto formou modlitby modliť sama vo svojej komórke s Pánom. A môžem sa modliť za otca biskupa a kňazov, aby tiež vstúpili do niečoho nového. A ja teraz poprosím kapelu, už sa môže tak pomalinky chystať. A posledný verš na záver. 2. Korinťanom 3:17, 18. Pán je duch. A kde je Pánov duch, tam je sloboda. A my všetci s odhalenou tvárou hľadíme ako v zrkadle na Pánovu slávu a Pánov duch nás premieňa na taký istý, čoraz slávnejší obraz.